Vítajte všetci u nového videa. V tomto videu budem si robiť základňu z blokov, čo nájdem do 10 minút. Poďme na to. OK, tu si naťažím nejaké drevo. Slepica, čo tu robíš? Choď odtiaľto preč. Tu si naťažím toto drevo. Tie nové updaty, čo tu robia v Minecrafte, sú inak veľmi dobré. Takže poďme na to. Naťažme si toto drevo. Bude sa to celkom hodiť na crafting table. Dobre, takže oak planksy a tak, OK. Aby sa tu nesťažovali ľudia, že neťažím celé stromy, tak naťažím aj toto. Tak, dobre, aspoň bude mať viac blokov. Poď. Poď rýchlo. Dobre. Poď. Dobre. OK. Ešte viac blokov. Tak, dobre. Poďme si spraviť nejaké základné nástroje. OK. Tak, meč. Potom nejaké tyčky by sa hodili. Tak, wooden axe. Pickaxe teraz. A ešte lopata, alebo nič také. Tak, lopata. Dobre, takže už máme aj lopatu a základné nástroje. Toto si sem dávam. Môžeme ísť na to. Dobre, takže prvé vidím, že tu máme toto drevo oakwoodové, ale ešte tu birchwood. Naťažme aj to, lebo všetky bloky. Dobre, rozmýšľam, kde by som postavil tú baseku alebo základňu. Neviem úplne kde, ale môžeme nechať, ak uvidím niekde kravu, tak tam to postavím. Dobre, poďme na to. Takže krava, kde si? Poďme tadiaľto. Celkom dosť rýchlo. OK, to som nemal robiť, nevadí. To čo bolo? Ja neviem, tento nový update. To sa... No dobré. Asi to tak môže byť. Dobre, poďme tadiaľto. OK, au. Dobre, to som nemal robiť, nevadí. Skočme do vody. Toto by som mohol skočiť, ale radšej to nebudem skúšať. Prečo sa tu žiadni mobovia nespawnujú? Aha, tam sú nejaké slepice. Poďme tadiaľto. Tak, skočme do vody. Ahoj, rybka. No, bohužiaľ, ty budeš obeť. Tak, dobre, už máme jedlo. Musím sa nadýchnuť. Dobre, dajme si ryby. Dobre, poďme tadiaľto. Čo tu je? Aha, OK, tak takéto drevo potrebujem. Dobre, toto bohužiaľ nevyťažím celé, lebo tam nedociahnem, takže sa nesťažujte v komentároch, alebo aj sťažujte, nevadí. Poďme tadiaľto. Zatiaľ nevidím žiadne kravy, ale vidím ovce, čo je dobré. Dobre, už môžeme posteľ spraviť. Super. Mohol by som toto aj spraviť hardcore world, ale neviem, či úplne chcem. Koľko vlny? 3 vlny, dobre, to je dobré. Dám si sem jedlo, budeme ho potrebovať. Dobre, vidím tu zafarbené ovce, ale taká jedna čudná vec, čo vidím, sú levitovacie bloky, ale tak to mi až tak nevadí. Tam je portál, tam by sme mohli ísť. Dobre, overím si, koľko nám zostáva. Počkať chvíľku. Dobre, ešte nejakých 6 minút nám zostáva, takže do 6 minút musím čo najviac blokov nájsť a postaviť baseku. Dobre, čo tu je? OK, toto nie je moc dobrý portál, ale aspoň je tu zlatý meč, čo je veľmi dobré. Potom tak, OK. Počkaj, to čo je? Aha, to nevadí. To sa bude hodiť. Jedlo, dobré jedlo. Tak, dobre. A to bude zapalovať. Dobre, moc tu není toho. Au. Tu niečo aha, lava. Dobre, to nevadí. Za chvíľu tu budú monštra, čo je celkom vec, čo... počkať, potreboval by som... hudba. Prepáč, ale bohužiaľ nie.
asi by som znova potrebovala ten meč, lebo ak toto je zlatý meč a keď ten vyprší jeho durability, tak neprežijem. Dobre, ešte nejaké bloky by sa hodili, tak dám si ich takto, poďme. Joj, môj parkour je úplne že hrozný. Dobre, poďme tadiaľto. Tuto vidím, že sa moc nič nedieje zatiaľ. Choď odtiaľto preč, choď oj. Haha, ok. Dobre, prvý, nový achievement. Minecraft, ok. Počkaj, ani neviem, ktorý to je, nebudem to hľadať. Dobre, vidím, to je krava, dobre, tak tuto to postavíme. Fú, ja sa teraz dosť bojím. Akože, lebo sú tu zombíci. Ale tak to nevadí. Tak to som nemal spraviť teda. Také vysoké to bohužiaľ nebude. Teraz sú tu všade zombíci, čo je celkom nedobré. Ale tak to až tak nevadí. Dobre, idem tadiaľto. Dobre, tam sú creepere, čo nie je dobré. Tak, bude to celkom malý domček z rôznych materiálov, čo dúfam nevadí. Ešte nám zostáva nejaké 4 minúty. Bohužiaľ som si nezapol časovač, čo je moja chyba, takže prepáčte všetci. Ale tak to až tak nevadí. Toto bude dosť malý domček, lebo nemám moc veľa dreva, ale to nevadí. Každý domček, dobrý domček. Postavme to. Ojoj, ok, toto je zle. Ale nevadí až tak úplne. Je to iba malý zombík, čo je celkom stále problém, ale to až tak nevadí. Akože zombík, choď odtiaľto preč, dobre? Choď preč. Kde ten zombík je? Aha, tu si. No poď sem, no poď sem. Ok, položil som si tam blok, takže už by som mal byť v pohode. Je to dosť škaredý domček, ale zatiaľ. Dobre, takže dáme si sem crafting table a môžeme ísť pod zem. Dobre, poďme na to. Tak. Ešte si overím cez tento príkaz. Viem, že tu mám príkazy, ale ja ich moc nepoužívam. Aha, mal som si spraviť takto. Tak ešte sem dám. Tak, dáme, že napríklad čas. Alebo dáme, že zabitia. Alebo dáme, že životy. Tak. Dobre. A ešte. Tak. A posledné, aby sme videli moje životy. Dobre, z nejakého dôvodu to nevidím, čo až tak nevadí. Aha, takto ešte musím. Aha, ešte meno. Aha, dobre. Aha, no dobre. Takže takto to nemôžem spraviť. Takže takto to musím dať. Aha, dobre, enable to nebude, takže to bude display. Dobre, neviem, ako sa to robí, to nevadí. Dobre, takže zostávam nám také 3 minútky a keďže už je noc, tak rýchlo si to skrátim cez príkaz, aby bol deň. A teraz by všetci zombíci mali zomrieť. Počkať. Á, už horia, dobre. Už ich môžem zabiť. Ojoj. Oh, no. Dobre. Takže náš domček není moc pekný, to viem potvrdiť, lebo dosť málo času, je celkom 10 minút a moc dobré biomy sme nemali. Ale okrem toho je podľa mňa dosť pekný. Nie až tak, ale tak to nevadí. Bude hlinený, tak spravím mu strechu z hliny. Tak, no dobre.
Krava, ahoj. Aha, oni pridali tie nové varianty kráv, čo je veľmi zaujímavé. Dobre, toto neviem ani čo je. Ale však dobre. Aha, to je ten Nautilus, či ako sa to volá. Armadillo, tak. Takže podľa mňa akože super svet a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Takýchto videí ešte budem veľmi natáčať. Nájdite môj kanál a ak môžete, je to zadarmo, dajte odber, prosím. Ďakujem, dovidenia.